Dolomitenman, Red Bull Dolomitenman je súťaž v Rakúsku, ktorú Rakúšania považujú za neoficiálne majstrovstvá sveta v adrenalínových disciplínach. Je to štafeta tímov štvorčlenných, beh do vrchu s veľkým prevýšením. Bežec odovzdáva v sedle v Alpách štafetu paragliderovi, ten skáče, musí obletieť nejaké kontrolné body, ktoré sú merané GPS, či ich preletel, pristáva na zjazdovke, musí bežať asi kilometr so zmukovaným padákom a potom pokračuje zasa na padáku na štadión, kde odovzdáva pri dráve štafetu kajakárovi. V lani som bol kajakár v našom tíme ja a náš tým pokračoval po mojom absolvovaní zjazdu a slalomu na dráme a kataraktu Izlu, pokračoval v mountain bikeu ako štvrtým členom a v konečnom meraní síl zo 100 amatérskych a 20 profesionálnych posádok sme sa umiestnili na 14. mieste. Takže tohto roku trošku viac trénujem ako v lani, aby sme sa nejakým spôsobom obhájili a prípadne zlepšili tú našu pozíciu za minulý rok. No, asi sa veľa ľudí, ktorí to videli o Dolomitenmanovi, čuduje, do čoho to sadám, ale moja príprava je zložená z niekoľkých fáz a toto je tá jedna z najpríjemnejších a to je jazda na rodeovej lodi, ktorá samozrejme na Dolomitenmanovi nemá šancu, vzhľadom na to, že je veľmi obratná, ale veľmi pomalá. Takže ja sa budem dneska viac menej zabávať a pádlovať a už potom postupne ten objem prípravy a technika na dlhej lodi už príde trošku neskôr, tesne pred samotnými pretekmi. Štafetu od paraglidera na štadióne vedľa drávy asi 5 km od sútoku s Izlom. Po prebratí štafety bez kajaku, ale už ustrojený v helme a špičke bežím asi 300-400 metrov v dráve. Tu musím preplávať, prebrodiť ďalších 300 metrov behu do mierneho kopca za účasti asi 3000 tlieskajúcich a pozmenujúcich divákov, čo človeku nedovolí nešprintovať. Potom samozrejme zadýchaný sadá do kajaku na moste, respektíve rampe, ktorá je 6 metrov nad hladinou rieky Dráva a skok do samotnej rieky z tých 6 metrov. Po tom skoku, pokiaľ to absolvujete úspešne, pokračujete v zjazde dolu riekou. Celá Dráva je postupne osadená bránkami, ale tak trošku neštandardne. Prvá bránka je povedzme číslo 5, 4-3-2-1, to znamená, že treba zísť dolu v bránke číslo 1 a postupne vyťahnuť hore v bránke číslo 5. A takto sa to zopakuje asi 3-krát. Potom je tam slalom, klasický slalom, asi 10-15 bránok, ktorý treba prejsť, veľmi zákerne postavený. Ďalšou perličkou je Dolomiten Valce, to je valec cez celú šírku Drávy, nad ktorým je zvalená borovica. Po tú borovicu treba podestimovať. Za ňou je hneď bránka, ktorá je na hrane valca. Tým valcom padáte dovnútra, do ňoho. Hneď je tam protiprúdna bránka na jednom brehu. Treba pretraverzovať valec cez celú rieku na druhú stranu, tam je druhá protiprúdka. Pokračujete, ešte je tam jeden takýto zákerný protiprúdny slalom a potom už je sútok, je zjazd až po sútok na Izel. Na Izli sa prudko otočíme doľava a pádlujeme proti prúdu asi 300 metrov pod most.
kde pod mostom vystupujeme z lode a s loďou na pleti bežíme, vyťahujeme loď hore kataraktom. V katarakte sú postavené 4-5 bránok, ktoré treba prejsť. Pokiaľ ich neprejdete úspešne, tak máte presné kolečko dolu na súčok s kýzlom a vyťahnuť to, vypadlovať to hore. Po prejdení katarakty, úspešnom prejdení katarakty sa pristane na opačnom brehu a asi po 50 metroch takého tic-tacu odovzdávame žezlo a štafetu bicyklistovi. Pána chce odo mňa takú veľmi príjemne nepríjemnú otázku na tému umiestnenia. V rámci nášho tímu, tohto roku to už bude tím sponzorovaný firmou Go for Sport, novo začínajúcou v oblasti športového marketingu. Tak ten náš vlaňajší tím Vysočina sa umiestnil na 14. mieste, veľmi nečakane medzi tými amatérmi. Dokonca by sme sa boli umiestnili na nejakom veľmi dobrom mieste aj medzi profesionálmi, vzhľadom na to, aké boli časy. Môj cieľ bol v podstate prejsť tú trať bez diskvalifikácie, lebo trať je technicky aj fyzicky veľmi náročná pre kajakára. Podarilo sa mi to na moje počudovanie veľmi dobre. 57. miesto v jednotlivcoch považujem za celkom dobrý výsledok. Až na to teda, že dnes už viem, že potrebujem trošku ináč trénovať, ako som trénoval v lani. Nakoľko v lani som dosť dbal na vytrvalosť a samozrejme tá vytrvalosť je veľmi dôležitá, ale mi chýbala taká výbušná sila a výbušnosť pri tých protiprúdnych bránkach a pádlovaní proti prúdu, ako aj toho úvodného šprintu, pretože ten úvodný šprint ten zobral toľko síl, koľko som vôbec nepredpokladal, že si zoberie zo mňa. No, ja som od prírody nesúťaživý typ a ten Dolomiten man ma oslovil na základe toho v podstate, že som sa tak temer omylom zúčastnil Adrenalin Cupu v Čechách v lani niekoľko mesiacov pred tým Dolomiten manom, ale musím povedať jednu veľmi dôležitú vec, že tá atmosféra v tom Rakúsku je neuveriteľná tým, že ľudia tomu spravia takú kulisu, ako pomaly na olympiáde. Ak nepreženiem, tak v cieli kajaku, až potom, keď som sa vydýchal a vlastne tie mrákoty spred očí mi prestali zatieňovať zrak, som si uvedomil, že v tom cieli na brehoch a moste v Lienci je možno 10 000 ľudí. Áno, sme si dohodli na záver takú zákernú otázku, že prečo to vraj robím, toto celé. Asi preto, že mi matka príroda dáva toto telo a rozum, že nám dala hory, lúky, vodu, čistú vodu. Preto, že možno ten môj vietor, ako niektorí ľudia ma nazývajú, rozfúka zo pár plamienkov v očiach tých ľudí, ktorí sú zapálení, ale ešte nehoria a začnú horieť aspoň tak ako ja. Ak to bude len jeden, tak to stálo za to. Čaute, ahojte.